skúšame nové predstavenie. Tak poďme teda na tú Hajníkovú ženu. Hajníková žena. Tak som sa vybral do lesov Slovenskej republiky, aby som zistil viac. Ale kade? Tá zrovna rušal do kaštieľa. Pýtame sa teda lesníkov, hánikov. Aká je Hániková žena? Trpezlivá, múdra a má rada prírodu. Vaša Hajníková žena, tá bude v súčasnosti asi tá najlepšia. Pochválen Kristus! Tak Hajníková žena vždy bola dobrá, tak musí byť dobrá. Padací most. Tá naša Hániková žena je aká? Ešte lepšia. Keď starý Čajka zosnul v pánu, a že rokov mal už 80, tu Michal, hodný jeho syn. Aká je Hániková žena? Pozdravujem vás, diváci moji, z tej duše pozdravujem. Jeme? Jeme. No jeme. Dobre, nejažte sa, už som to jedla. No, môžeme začať? Pozdravujeme. A aký budeme? Nebehaj mi tu. No, si chlapci, Slováci, si jednoducho Čajka. Tak počkaj, akože som vták, som človek, som zviera, alebo Nina Ivanovna, akože ruská klasika, alebo tak som Bruzana Rosová, mám fajn, čiže ja som Čajka, som človek, som Michal, som Nina, som Slovák, Rus. Stop. Si Michal Čajka od Hviezdosláva. Chápiš, čo sa dá? Tak ste podali, že sa mám usadiť, tak som sa usadil. Tak najprv budete, si Slovák, usadíš sa, potom... Príďte sa na nás pozrieť.